dneska sme sa pozrieme... Druhý pokus. Dneska sa pozrieme na starých nedokončených domov dôchodcov. Čaute, ja som Vikina. Ahojte, ja som Kaja. Domov dôchodcov sa nachádza za Levicami nad nadjazdom. Dneska sme si zabrali na pomoc aj nášho kamaráta Doda. Doda s gamerkou. A keď sú zamknuté? Pozrieme. Nechcem moc chodiť cez sklo. Aha, tu je. Fúha, vnútri je riaden chlad teda. Dobre, vnú zlezeme, stade to. No. Práve kamarátka spozorovala, že si nás niekto utajne fotil. Ale áno. Dobre, sme vnútri. Zapnem svetlo. Kde je Dudo? Neviem. Dudo? Treba si dávať pozor. Tu nič. Tieto dvere nie sú otvorené? Už ho počuť. Som sa zlakla. Kto si nás fotil? Hej? No. A nám by nešli bíli. Keď dojdu, tak je to dosť veľké na útek. No pochybol, no ten hneď aj dole. Neviem, či si nás fotil. Fotil. Ja čo bude? Nikoľa tu máš nejak piči. Zima tu je. Aj. Nie. Neviem, nájdeme po schodí a tie balkóny. Môžem tu, aha, schody. Tma je takáto. Čiže dosť veľká. Našťastie tu mám aj nožík. Aký? Motýlika. Tak ten mi daj. Isto to. Kokos, kde mi ideme natočať? Poď sa nejaký kokos začne, kde mám to. Hej. Je tu nejaký súkromný pozemok? Podľa mňa asi hej. Tak určite je to súkromný pozemok. Ešte to aj netač. A ne, prerábajú sa mi to. Neprerábajú, už to dokončili. A čo to akože... Nič. Fúha. Schody vyzerajú fakt zaujímavo. Aha. To piči. A tu, keď sme vyšli, tak je zase dosť teplo. A na tomto poschodí už o hodne teplejšie. Dobre, poďme popozerať, čo je tu. Počkaj, vyťahnem nožík, aby keď náhodou na nás niekto vyskočí. Daj mi ho. Ale zahrčkaj. Zaťahni ho, lebo je rozmykaný. A nech nestratíš. Neboj sa, nestratíš. Pičviny. Tu sú tie bočné. A ešte tu sú ďalšie schody. Doner. To je na sechu. Aha. Aha. Nikto. Do piči, prepichni nohu. Och.
Tak tu je veľa zostupov hore. Do piči. A boli to ľudia, sa mi zdá. Strecha je úplne v zaujímavom stave. Nemáš fixu? Nie. Yeah. Škoda. Počuť vlak? Chodzky tu nemej. A teraz si zaberiem fixku a tým. Ukáž to sem. Aby ti nespadol. Čo sa bojíš? Boj sa. Dobre, au. Vraciam. Ďakujem, na druhej strane je stanica. Aj to? No, na druhej strane. Ale tam je vyskočí a ja. Ešte do Galanty. Do Bratislavy. Príklik. Dáme s tými schodami do Lani. Ja neviem, čo tady, kde vidíme. Niekde nižšie. Tak som niekde áno. Tak pomerne tu nič není. No zaujímavé, čo to ako je. Zeleň. Vždycky ma fascinovalo, ako z ničoho môže vyrásť niečo. A nikdy tomu nechápem. A to som na strednej. Rozbité okno. Prečo nie? Nemám dieru v topánkach. Prečo nie? Sklince stadiaľ vychádzajú. Metla. Ďakujem sa učiť defekt. Cigarety. Možno na prízemí aj niečo bude. Toto by ale horelo. Čo? Polystyrén. Zaujímavé, že to u nás v Levicoch nikto zatiaľ nepodpálil. Bez svetla. Ty kokot, sa zjebeš. Počkaj. Nezjeb, ty prosím ťa. A kde sa zjebem? Nebeď ako prvý. Poď. No, s mojima topánkami. No, poďme sa. Ďakujem. Pohodne. Tu piču tam najebal tie lame dosku. Fuj, tá diera je hnusná, keď ideš z boku. Dobre, na stene je vulgárny nápis. Kde? Pre teba bol. A tu je zase tá studenejšia časť. Úplne deja vu, jak zo sna, fuj. Prievan, Vicky, toč chvíľku ty. Prievan. To pochybne, že prievan. Chce mi navidovať, ja? Vy. Au. Mane, Vicky. Žujem tady, pojdem dole. Nie, neopováži si tady dole. Jaká som ti tady dole. Mucha, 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 mucha.
mám jednu muchu. Ale ty. A tu máš muchu aj v pavuku. Tu. V pavuku už nehaj. Kuky lebe. Niekto si zapekl. Čo si? To je riadne. To je oný sádra. Čo po ne popičuje ako popolník. Zo sádry len. Ostaň pre ďalšie generácie. Príde si ešte večer prvý. Uj. Tu je čo? Tma. Ja idem do prvý. Kuraj. A čo malo by mali? Tu by mal byť záchod. Tu by mal byť kúka, no sa mi zá. Mala tu záchod. Záchody. No, to sú hnešie schody. Môžeme ísť to dole. Čo si počul? Auto. Lucinka. Koľko na toto sa napichnú niekto? Taký malý tínčaky. A pozrieť cez mobil. Jedna nemenovaná osoba vstúpila na klinec. Uha, tak už nie. Máme cestu von. Môžeme obrátiť ešte od stádia. A sa aj do kade prídeš? Niekde sa musíš dostať, to vyšetrujem. Kurva. Chypala. Plná. Jo. No som zvedavá, dokedy mi dovolí točiť a potom niečo musím zmazať. Ideme. A ešte natočme toto, až tu není pivnica. Opačne napísané súkromný pozemok, zub zakázaný. No do piči. Kde vidíš Pokémon? Áno, tam je napísané. Aha, ale toto je to pekné. Tu asi... To sú rožky, si robíš piču? Nie. Tak by to malo ísť už bez problémov. Bude to voľné, že teraz mám voľnú pamäť iba na mobile. Dek. Ochrana. Tu by som si to nerozdávala. Lo. Čo? Vikina. Vikinika. To je z nejakou hororu, hej, ty bere. Kokot. Jebe. Nejak z hororu, ty bere. Kripy. No. A teraz by sa zrazu otvorili. Ty koko, uči koko, súže si koko. Tak by som sa nechal veľmi zatúvať. A vlastne stade sme prišli. Stade ale ešte bolo dobre pozrieť. Och. Na kolieskach. Keď chce niekto pre svoje dieťa tašku, tak nech príde sem. Dobre, mali by sme ísť von z tej druhej časti. Pevnica tu není? Asi ne. Tam je nie. Čo? Aj mne. Pivnica. Na čo by tu robili pivnicu? Tak môžem, pôjdeme von s tými dverami. Kusia sa koža, sa začína. Mhm. Neviem. No, ideme von. Ja som ho mala hneď, keď som videla hento, lebo ako ten sen. Ja ho mám ten. Ale, tka. Ten tak dá. Popíšte. Aha. Tak, chodí asi. Hm? Chodí asi, mám. Satanický. Jeden pentagram, druhý pentagram. Halu, že by som takto stala, teraz to otvorila. Pim. Nemcem sa aj kopiť.
Nič. A to je všetko, nie? Ideme. Dobre. Takže pre dneska máme všetko a tešíme sa na vás na budúce. Toto sme prehliadli. Nedostali sme sa tam, asi sme tu nenašli cestu, tam je šálka. Tak napríklad... Viba, hľadali ma, išiel som domov, milujem ťa. Rok 2007. Pasa, ďalej. Asi všetko a tam okrem bund a popolníka nie je nič.